Nebuď taký strpnutý. Bav sa voľne. Zapozri, ako keď dievčatá pozrieš. Evi. Čau. Ahoj. Čau, čau. Mám Ivana za vrcholom stola. Ja sa teším, ja už sa teším. Aj som v tom štádiu, ešte potrebovalo sa tam rozviesť. Je nefajčiarsky, tam je fajčiarsky. Pojede do Prešova. Papajte. Moľa, ty v koze niečo ješ. Hej? Aby som veľa nerozprával. Jani. Ako musíš rozpozorovať, chytiť to zviera, aby si ho chytil, natočil. To je neuveriteľné. Krútim sa. Klasika slovenská. Možno, že dali, dúfam. Figurka tam je. Marcelo, čo to piješ? Džunžu. Čučo? Džunžu. Oranžové? Také nové. Kámi, čo všetko. Ja som potom utekala, lebo ja som jeden deň. Artista. Olga Koreňová. Moľa, mám tvoje námiestičko. Máš aj detaily? Mám aj námiestičko tvoje. Koľko bereš za parking? Chystám sa sochu stavať na námestičku. Vlado, ja som sa napísal do I. Však pozeral, že čo... A môžeš to prepísať. 30. Ja som nevedel, že to tam... že to tak robíš, preto som zobral ešte jeden pán. Pravda, že... Na zdravie, Juži, Jerka.
Pre koho to nepije. natáčaš? Čo? Komu to natáčaš? Domov? Pre nás, všetci. Pre naše. No. Potom dostane Maco ideš. Toto, čo DVDčko som dal, tak bude pokračovanie, ďalší diel. Aj ty tam budeš? No, nebudem asi. Ja to neviem stále natáčať. To je okej. Ja nie som taký zaujímavý. Čo by nie, veľmi zaujímavé. Mne čo povie Zino? Že ťa mám rád. Ťa dávno nevidím. Hovoríš teraz sobotu, dnes je sobota, no, 15. Ale to nie je taký, nie, to sme sa nevšimali. Ja viem, čo myslíš. Marcel, robím ďalší diel toho DVD-čka. Na zdravie. Sa dneska pije. Mám do kucúriku. Tak to si tam dá. Telefoničke. Robím ďalší, To sú najlepšie, aké som mal. robím ďalší diel toho DVDčka, čo máte. Á, výborný. Nekonečný seriál. Už dnešný. Urob Janku, lebo 26 rokov ju zase neuvidíš. Či by sa ďalšieho stretnutia drží? Čo nám povie Janka do kamery? Tak, čo by sa hovoria, že sa mám skvelo. Že sa máš dobré, Áno. mohlo by byť Takže aj sa lepšie. budem mať ešte lepšie. Lepšie už nemôže byť. Janka Lepšie sú už najlepšie bolo. ako Aha, už bolo. Lepšie už možno bolo. Ale dúfajme, že bude ešte lepšie. Nie? Števo. Keď som videla Števa, tak musí byť lepšie. Ja som sluch strátil pri tebe. Tak do hlasy ja sluch. Ja strácam sluch, keď vidím pekné ženy. To vidíš? Anka, nepoď ma, ja som škaredý, tučný. Ja tiež. To my oktobrovi máme také dané. Áno, 4. október, vidíš, ako No. tiež super. Aj Vierku mám Ja 4. viem, október. ešte rovnako ako ja. Najlepšie je, keď tak je na úrade, pýtajú ako dátum narodenia mňa aj Vierkinu. Ako je to niekde do hlavy. Čo? To nie je možné. Že so ženou som rovnaký dátum narodenia. Aj rok? Rok, všetko. Aj miesto? Vierka je 15 hodín staršia. Ona sa narodila ráno a ja v noci. Žena je porodnica. Porodnica dajú tako, že to tie. No, nie, ona bola v starej. Ja som bol na Mojžesku. My to máme tak, že ja som odchádzal z porodnice s mamou a prichádzala svokra s ľudkou, lebo to je 8 dní rozdiel a je to možné. Ale každý sme v inom roku. Ja som išiel. Ja jasné. Na január. Začneme čítať ďalej, mám jednu milú povinnosť, chcela by som zablahoželať ľudské. Všetko najlepšie, ľudka, veľa lásky, pohody, šťastia, myslím, že pre mňa za mňa kamaráty a to veľký pokryt chlapci, teda ľudka, konaj! A ideme ďalej, len trošku poprosíme krajšie pristávať, lebo máme problémy s čítaním. Dúfam, že FBI sa prejavilo, ale ešte nie sme nikde na tomto, takže neskôr. Maťo M. Keď sa ráno zobudím, smutné oči otvorím, keď hľadičku neotvorím, dušu svých neuspokojí. Ináč,
Andrea, robím ďalší diel toho DVDčka. Aha, dobre. Nekonečný seriál. Na druhá strana. Čo? Ideme na krstiny toho DVDčka. No. Takže na to je to pekné, dáme sa do zúčtovania všetkých, ideme ďalej. Keď sa šúlam sem a tam, tak si zopár šarišov dám. Keď ich už zopár, Vlado, kde je Šani? šarišu a pamäti zdar, Sabotuje? Toto? Pýta sa tým mami, aký je rozdiel medzi teoreticky a prakticky. Mamka hovorí, teoreticky, keď sa otec opije a ide na jedného šariša, prakticky, keď príde a je ožravý ako smiecha. Asi tak. Ďalej. Najmä sa rozprávame pri tým šariš. Prvý hovorí, ja mám takú škaredú smokru, že sa obávam, že keď zostane jedna moja žena, zakýva ma zastarila nakrúca jej dievčatá. Druhý hovorí, Ste si zobrali DVDčko? A chcete? Také z tých predošlých stretnutí a... Jozef, tú ruku preč. Na zdravíčko. Už neviem, ktorý diel robím teraz, pokračovanie seriálu. Nekonečný. Nekonečný seriál. Jak nejaký, jaký to ste nekonečné seriály boli, skade? Z Argentíny. Argentínske 250 diel. A potom zase zavolaj Norby, aby sme mali stretnutie zase. No. A spojení som s Gabím, s Čákom. Len buď, aby zabudili. Snažím sa. Tak vieš, mňa to poteší, keď... Úžasná intenzívna myšlienka na teba prišla. Vidíš, to je 2 dní, som vešla, že taký jak som sa napríklad. Ja som extra koľko. Súka. Nie, ja nepoď, ja nie som na to. Ja nechodím, ja filmujem. Prečo by som ťa nezval? Nie, až to spokoj. Všetci tam musia byť v tom, neviem, 7. dieli, či ktorý robím. Vieš, ale na takých stretnutiach, Ty sa tam uvidí. po 26 rokoch by si to nemal brať. Prečo? Ja už potom len tie spätné fotky. A tie... Máš tam spätné a potom môžeš porovnávať. Ty si na filme si, jak v triede som točil, som mal ešte 8 kameru, takú na film. A ty tam píveš, modré oči, svietia tam, tak sa uvidíš na DVD. Dlhé vlasy. Takže máme tu ďalší skvelý text o spektáku Slavku, počúvajte naozaj super. Taký minierov. Večer. Uvidíš sa, uvidíš, jaký sme boli pekní, mladí. Teraz ste krajší. Máš, teraz ste taký, jak ma Čo už nás vyháňajú? Marcel, už nás vyháňajú? Ľudia povedali, že už... Že čo už? Už nás nechcú obsluhovať? Už to nie sú ukradať. A na nevestu sa vykašlíme, keď sme tu. Nie, ešte nás dole. Nič, ale je náhodou tady. Viem. To nás vyhnú, nie. Ja si negovím, že chcem s ním potom rozprávať. Dobre. Nech príde.
Švédka. Co? To je stejne ACDC. Nemier na mňa. Števo, čo Ivetka? Nedal som ti súhlas na snímanie mojej osobnej strany. Trošku zápask. Števo, no comment. Si ma zaskočil, neviem, čo si povedal. Nepozerať správy. Tak ti poviem, nemôžem komentovať, čo si povedal, pretože neviem, čo si povedal. Rory, ja to mám taký donos. Keď prídem do Kanady, vezmeš ma na ryby, na lososy. Pravda, že ťa vezmem, dám ti aj kurz krátky. Môžeme ísť spolu. Dám ti kurz krátky, dám ti udicu, všetko máš pripravené, Bila. Ja si to zaznamenám, ja si to hneď píšem. Píš. Píš. Hneď bude píš. Len či sa ti pamäť nevymaže. Veď na to už máš. Môžem? Ale teraz Čo si hovorila? Že áno, že tam rastli tie bedle. Ja, že no comment. Nie, poviem si. Povieš? No. Koľko hodín máš záznamov? Dohromady tam? Pol života si natočil. Na DVDčku? Vôbec. A ja neviem, veľa. Pozri si to niekedy. Pravda. Hej, vážne pozeráš to? No. Mám na iPhone všetko. Na to malom. Ja som ešte do... Si skracujem cestu do práce. Bylo tak krásně, se nesakaj do rýta, tak krásně. Tak osekta išiel na príjmačky a potom ho sa príjmačka bolo. Tak špinka tiež tak 20 rokov. Kde má človek taká sromko a ide na tomto šírovu. Ale zase Dobre, už ti to ide. Hej. Žiadnu, že sa to nedá káva, že sa si kameru, lebo vraj. Ale vidíš, potom Čepek, vieš, čo sa mi páči. Ako nie si znala niektoré zase také... Dôvodca, kde sa uklidí. Takého strašného pána. Máš to aj tak? A jeho nikto nenatočí. Ani jeden si nemáme to nejaký som takto mi hovoril. Konečne som na tom iba. No práve, že si by si tam ani nebol. Pri nule ideš, pri nule. Pozor na pozdrutie. Veľa by to kolaničky. Profesionáli to vieš, ako robia. Majú také rameno. Hej, také odprúžené. Odprúžené.
dávaš je... Za 3 šťah a jeden za golie. Ja, že ešte za golie? Aby nenabúrali. Ešte to vrátim. Moje vyp. To biele. Čo by fakty Silvestra? Nie. To bolo dobre. Live. Prešlaj live. To Gorbačov tak robil. To robil kancelárske. Ale teraz... Ale ja mám live borovičku. Prešlaj, že budú live. Kevo, Prešové je všetko šariť, aj toto. Máš liveku vodku? To som si dopod... Milan. Last night I had another restless sleep, wondering what tomorrow might bring. Last night I dreamed of the light shining down on me. But I must be dying. But I must be dying. A tu bude robiť hromadné foto. Milan, veľmi reflexuješ. Daj čiapku nazad. Hromadné foto. Zober ma zo spodu. Berem zo spodu, aby si bol vyšší, Milan. To Tom Cruise sa nechce z vrchu fotiť, lebo je mrňavý. Len zo spodu. Ježiš, to ona je pohodu, že to leží také nikdy. Myslíš, to máš kríž? To sú profesionálne, fotografické sadenie. Si zelená, Andrea. Zelená si, celá si zelená. Ale fakt ti to bere na zále. Ľubíš si zelená. Všetci ste zelení. Si jak tí Marťania. Ty si, ale čo to je, joj. Joe, aj ty si zelený. Čo si pil? Zelenú. Peferminsku? Ukáž sa. Pozri na Milana. Teraz už je menej reflexov. Samuraj. Milan ešte viac reflexov hádžeš. Milan, ty si teraz nejaký ten samuraj, či? Ivan, chcel si dať čo povedať? Ešte zober ho a môže posielať Silvestrovi. To musí mal aj sa mi pokazať fotoaparát. To nič, kamera ide, Gavi. Že my sme výnimoční, že kupujeme tak veľa. Či... Čo je ženské? Ženské sme aj biali. Si dajú, že jak chcú. Sa zmiešané. Dobre. Môže byť? Kubo, môže byť? Mohla. Super. Trošku, alebo... Ako? Nezabudnutelné, nie? Len nejakú starú bagetu. Berem detail. To ten rohník, ten odskladá je vám to rád. Berem detail. Zoro bol skúšať. Ja to je taký čínsky Zoro. Má nejakého hada tam. Hadicu, normálne. Pri páži hadicu chova. Ježišmáriu. Dobre, pohľadci. No, čiže prvá. Ukáž sem, jak to režeš, Marce, po dĺžke alebo po šírke? Neznám to, či to prvá je tá. Musím ukázať, jak v Kanade sa reže na Slovensku. To myslíš, že víno odzále. Si pána, Ale pekne, pekne. keď tak niekto odrezal, Ponúkti niekomu to dlhé. kráku, odreží tak, druhý. Nemám šancu. Dámo? Dámo. Môžem?
Nemali indikáciu. Nie, pozor. Andreas, prepáč. Andreas je zlúbil, lebo ani si asi nám tu dal. Pozri, akú cipana. Cipana, hej. Keby som bol baba. Takzvaný párový koláč, to je dvoch. Nie, to je Adidaska. 3. Asi ty. Určite by tak nevyzerala, keby jedla koláč. Čau, nie koláč. Ako že našiel sa. Dobre. Počúvaj, Gabi, nemáš dať plac? Gabi, nemáš... Čo, redovi, či čo chce? No, už je po polnoci, Gabi. Naša mladá. Sa vyvolávali, videli filmy. I've been so lonely. These few days feel like 100 years. How you make me worry, babe. How you make me worry about you. Here I am, I'm knowing that I can't live without you. Here I am thinking someday we make this a long time thing. Here I am, I'm knowing that I do most anything to keep on loving me, baby, sweet baby. I've been waiting, seem like waiting is all I do. Don't say you won't come back to me. Make me have to go out chasing after you. We get in a fight, you stay out late. You have no idea how much you make me worry, baby.